vás výbornú správu. Nebudeme len natáčať z LPS, ale aj z My Little Pony. Jo. A práve teraz bude taký diel ako Never, čo je po anglicky nikdy. A takže proste tie diely sa budú volať Rainbow a bude tam vystupovať ja, potom Pinkie Pie a ešte taký modrý poník, ktorý má noty ako znamienko. Neviem, ako sa volá, pozriem si to na kartičke. A ešte tu budú dve zvieratá a to bude moja značka Turtley a Pinky krokodílik. Pak už neviem, ako sa volá Dani či Danty, či jak sa volal. Ak viete, prosím vás, napíšte mi to do komentárov. Dobre, takže toto bolo iba také krátke info, 2-minútové. A ešte jedna vec. Budú videa aj z Prahy. Budeme v Česku, pretože našej majiteľky sestra bude mať promócie, takže budú aj tam nejaké videá, aby ste sa nečudovali, že kde to sme. A tak zatiaľ ahoj. Vaša Rainbow Dash. Čus, boss.